Don't blame myself for my mistakes. I'm only human. Ahojte, moji motorkársky priatelia. Dneska sa chystáme prejsť 3 horské priechody. Štúrec, Donovaly a Huty. V tomto obrovskom tropickom teple, ktoré Slovensko zasiahlo, pôjdeme vypotiť tie zakruty, ale ešte medzi tým mám menšie prekvapenie. Nebudem to zdržovať, keďže túto trasu už poznáte z minulého videa od Rienku. Poďme sa rovno pozrieť na to prekvapenie. Zdraví vás Zdenko Rybor! Veď aj na tejto strane Zdenko ukazuje svoje skills. Naozaj neskutočná rovnováha tohto jazdca a hlavne skúsenosti samozrejme. Ja už viem, čo sa chystá. Superman Tsunami! Nádherný trik. Ťažko zachytiteľný na kamery, ale je tam. Ideme ešte vyššie totižto. OK, ešte stále není na svojom tróne. Aj tam Tower! Pozri sa na toto! Pozri sa na toto! Neuveriteľné, na prvý pokus Tower! Tak toto áno. One hand s jednou rukou! Naozaj elitný jazdec, to uvidíte za malú chvíľu. Veľké bomby od neho. Aj takto si príde k vám úplne bez problémov k zábranám. Pýta si to od vás, dajte mu to nošovce. Skutočné skills. Naozaj neuveriteľné skúsenosti tohto jazdca. Svetová špička, český host Richard Mošna. Moto TV show, ale musíme to z neho vyťahnuť, Rienok. Naozaj Rišov flow z triku do triku. Na každým, keď je okolo mňa, je tam obrovský úsmev. Riša to baví byť tu na Karmány pre vás. Šiltovka minus, tu si mi už pochoval. Verím, že ste sa zabavili. My sa teraz presunieme na našu prvú trasu. Horský priechod Štúrec. Minulý rok, keď som tam bol, tak tí cestári tam narobili hadíky, že celkom skvili to, že v tej zakrute chceš troška klopiť, nakláňať sa. Ideme cez obec Háj. Cestička nám pokračuje cez takéto hory. V dedinke Čremošné si zvolnite tempo, lebo je to také užšie. Hej, sú to také kadejaké vracáky. Aby vás niekto neprekvapil. Tá značka nahnevaného smajlíka je dobrá, no. Nádhera. Sám na ceste. Takéto pohľady na Slovensku. Aj, máme to tu pekné. Zo sedla motorky najkrajšie.
Napájame sa teda na Štúrec, alebo známy aj ako Jepring. Ale schladenie je tu príjemné. Podvozok má čo robiť tu na týchto cestách. Zhrniem prejazd Štúrcom. V začiatku rozbitá cesta, neskôr sa to zlepšilo. Prešli sme na Banskobystrický kraj, začali tie hadiky slávne, takže to s rešpektom. Medzi Horným a Dolným Harmancom je dobrá cesta, dobrý asfalt, pekné zakruty, tam si to dá. Okolo Štúrec mám veľmi rád, sú tam krásne tie zakruty, ja keby motorkár to stával. Zamyslenie, v akom stave ten Štúrec je. Určite odporúčam na Španiu dolinu, ak budete mať čas, ale my ideme do Novaly. Zhrnutie Donoval. Oproti Štúrcu úplne úžasný asfalt, viacej aut, tie zakruty, troška rýchlejší prejazd to chce. Na tom Štúrci je to predsa len viac technickejšie. Ho hodnotí Donovali lepšie ako Štúrec, aj keď mi srdce trhá, že toto musím povedať, ale
Žiaľ, krásne nedeľné kolóny v Ružomberku. Ty kokot. Teraz som otrel od trenky. Na horský priechod Huty. Zaprášam. I've learned from my mistakes, and I'm trying to make it better. But I'm human. Some days it's hard to move on, so I keep fighting every day. I don't blame myself. I've learned from my mistakes, and I'm trying to make it better. But I'm only human. Some days it's hard to move on. I'm only human. Dáme si také zhrnutie Hut, keďže máme takúto kolónu, ktorú už sa ani neoplatí obiehať. Je ich tu strašne veľa. Pre mňa taký najobľúbenejší horský priechod, poznám ho už na spamäť v podstate. Chvíľku nás tam zdržiavali tí Poliaci, aj keď vyzeralo, že chcú ísť. Vždy mám z nich radosť, vždy tu čosi napumpuje to srdiečko. I think the girls with their nails done now.